Počkaj, môžeš. Tak čerstvému oteckovi prajem všetko najlepšie, aby sa mu darilo, aby sa darilo jeho synátorovi, ktorý sa stane určite slovenským reprezentantom s číslom 10 na chrbte, bude ťahoňom slovenskej reprezentácie a prebere žezlo po Marekovi Hamšíkovi. Nemá členky. A dúfam, že nebude... A nech bude pekný po tatkovi. Jak moc pekný. Veľmi. A dúfam, že nebude dávať góly, ak jeho tato, že akože mu padne, potom z veľa trafia náhodne do vinkla, kedysi v Jarovcach. Pozri do kamery. A to aj prešlo, takže to bol úplný šmík, on padol, kopol a s tým sa preslavil v celej Bratislave a s tým si myslel, že zaboduje tiež v Anglicku, ale... O kom hovoríš? Voľaký horák. Vyhni pivo a prídi si. Matúš Horák, či... Ne, nie je taký, voľaký z Čuňovač. Aby si vedel, tak aj v Prahe sa pripie na tvojho syna, keďže nemôžeme byť s tebou a nemôžeme vypiť toľko, čo by sme vypili v Slovak pube, či kde to pijete na tej Lazarečke. Ale pozri, to čo ty? Veľa plzeňského piva sa tu rozleje a teda všetko zdravé tomu tvojmu synovi, veľa zdravia, šťastia a nech má také dobré nohy, jak jeho otec. Dobre? A ešte raz všetci ti pripíjame... Neviem, či jeho mama nemá krajšie nohy, ale to je jedno. Čin, Ivo. Na naše. A mimochodom aj Filúsko, dúfam, že si ho poznal na tom videu ako sympatax stále. Áno, a dcera ako ináč?